Ahoj, ja vás týmto vítam pri ďalšom videjku na kanáli Mikyho dobrodružstva, konkrétne pri sérii Prechod pohorí Slovenska, v ktorej si postupne prejdeme všetky pohoria našej krásnej krajiny. Tentokrát sa vydáme na hranicu Slovenska a Maďarska, kde prejdeme naše najmenšie a zároveň aj najnižšie pohorie, ktoré sa volá Burda. Toto pohorie bolo predtým známe ako Kováčovské kopce a jeho najvyšší bod sa volá Plešivec a dosahuje nadmorskú výšku 395 metrov nad morom. Našu turistiku začneme už na železničnej stanici v Štúrove, odkiaľ najskôr prejdeme do Kamenice nad Hrodom, kde už nám začína naša Burda, ktorú budeme prechádzať hlavne po modrom turistickom značení a skončíme v dedinke Chlaba. Celý náš prechod bude mať asi 28 km a počas prechodu sa zastavíme na najvyššom bode, ktorý bol teda spomínaný Plešivec, a tiež si zbehneme pozrieť k Dunaju. Na túto turistiku nepôjdem sám, ale pridajú sa ku mne aj moji dvaja kamaráti, Martin a Rado. Tak a teraz už dosť rečí a poďme na samotný prechod. Tu máme 9.52 a práve sa začína náš prechod Burdy. Radoš sa to vidí celé negatívne, Faj to vidí celé pozitívne. To je výhoda Fajta. Oproti Radoštovi, ktorý je realista a vie, že máme teraz ešte nejaký potôčik, ktorý bude zaujímavý, no. Áno, to si myslím, že potôčik neprejdeme. Aký bude veľký potôčik? Maličký. Keď bude veľký, tak tam budú kamene, cez ktoré preskačeme. Tak prebieha prvá hodina našej turistiky a práve sa nachádzame v nejakej dedinke Ženána. No a už som teda prešiel nejakých tých 400 metrov naviac, pretože som to zabočil. A nič sa nestalo, pretože som si to rýchlo všimol a opravili sme kurz. Máš tak pocity? Dobre. No. Keď to ešte neradostujeme sere, tak to bolo nič. Práve sme dorazili k potôčiku a po pohľade naň, ktorý má aspoň 3 metre, možno aj 4 miestami, no tu má teda dosť, tak sme zhodnotili, že asi nebude najlepšie to sem prechádzať. Ale nie je hlboký. Není hlboký. Predpokladám, že tam bude veľa bahna. A hen tam je plynová rúra, cez ktorú sa budeme trepať. Tak snad to všetci zvládneme. Máme 10.57 a my sa práve dostávame do Kamenice nad Hronom. Ako môžete vidieť, tu máme Hron. A zatiaľ ide všetko podľa plánu. Sme v pluse pol hodinu, ale radšej to nebudeme využívať na väčšie pauzy, pretože vieme, ako to dopadne. A to je asi všetko, pred nami už je vidieť Burdu. Je 11.18 a práve sa oficiálne začína náš prechod Burdy. Nakoľko doteraz sme sa trepali iba cez Štúrovo, nejakú Nánu, Kamenicu nad Hronom. No a teraz už stúpame. Nebudeme si klamať. Podmienky nie sú zrovna ideálne. Každým krokom sa človek posúva tak pol metra dozadu. Ale dokým to ide, tak je stále dobré. A zatiaľ to každému ide, čiže pohoda. No je to také zaujímavé, sú tu také tunelíky. V podstate idem úplne zohnutý. Predpokladám, že aj chalani za mňou. Hej, je to také hobičie. Práve kráčame po úpetí Burdy, neustále s výhľadom na Maďarsko. Tu máme dobrodruhov a ideme sa skúsiť trepať nejako takto chvíľku po týchto skalách. Uvidíme, kam dojdeme, až tam vidím cedulu v diaľke, je ju trocha vidieť na videu, tak asi niekde tam ideme. No a tu máme krásny Dunaj a tam stále môžeme vidieť tú katedrálu. Práve som tu na nejakom útese na Burde, ale asi by sme sa mali vrátiť radšej tam do lesa. Asi poďme tam do lesa. No keďže je to tu vyznačené ako výhliadka, tak aby sa nepovedalo, tak sme si ju pozerali. Volá sa to, že výhliadka skaly. Veľa väčšie skaly boli tam kúsok dozadu. No tak sú tu tieto skalky. Tam máme tú katedrálu, o ktorej stále neviem, jak sa volá, musím to pozrieť. Vzhľadom na časové dôvody sme sa rozhodli, že zbehneme dole k Dunaju jedným poklusom a cestou hore si radšej potom dáme pomalšie tempo. No tak sme úspešne zbehli z Burdy z nejakých tých 350 či koľko. Tuto nás asi 105 alebo 100. Tak sme pri Dunaji, trocha pokúkáme a zase nás čaká tam ten výstup hore. Bohužiaľ sa nám podarilo nejakým spôsobom odbočiť od cestičky, ktorú sme zbehli dole. Takže teraz kráčame hore štágom. A je tu taký lesík, však pohodová cesta už. A teda riadny stupak tu bol, všetko sa s nami zosúvalo. Takže tak no.
Sme naspäť na hrebení, kráčame po hrebení smerom na Plešivec. Teraz akurát ideme prechádzať nejakou lúkou, ktorá je normálne vyznačená na tej turistickej značke, ktorú som fotil na fotke dozadu. Volá sa to, že cez lúku. Tak samozrejme ide sa cez lúku. A je to aj nejaký ten posed. No tak toto je nález. No, ako na púlka. Čo to je? Neviem, čo to je. Môže byť divák alebo srna, nie? Tu je srna toto. Chudák. Ten už nepôjde dokopy. Aj. Zostáva nám asi 500 metrov na vrchol. A začal nám trocha popršať. Ale tak... Zatiaľ je to v pohode. Prší plošík nevyťahujeme, tak uvidíme, ako sa to vyvinie. Práve sme dorazili na Plešivec. Takže týmto je burda oficiálne zdolaná. Práve trocha kvapka. Pustím sa ešte tu na kamienok. Tak. A tu máme už šlajta. Práve sme po krátšej pauze. Konečne sme sa napapali. Sú akurát 2 hodiny. Zostáva nám asi 12 km. V podstate už žiadne vstúpanie. Vyzerá, že o 17. sme na stanici, alebo teda nejakých 17:30. Pokiaľ pôjdeme takým chillovým tempom. Cigareta, 15 rokov. Cigareta 15 rokov? Koľko sa čo rozkladá. Hej, to mi došlo, ale cigareta 15 rokov, to som nečakal. Počkaj, koľko pomaranč? 50 rokov? 1,5. Aha, 1,5, dobre. Ale berem to so sebou, no. Ukážte 1000 rokov, to bude teda plast? Plast. Fľaša, hej. Sklo? Sklo? 200. Plienka. Plienky, bože, kto vyvádzal plienky? To sa teda nevyhadzoval. Papier. Skontrolovali sme tú chatu Ipel, ktorá je teda tu. Je tam niekde aj napis? Je to ona, Ipel. No je to ona, takže žiadny zázrak. Čakal som teda nejakú reštiku a ideme pomaly naspäť do chľaby pokračovať. Rýchle hlásenie. Písok tu boli 2 modré, Radoštovi sa to moc nepozdávalo. Celý je taký bez seba teraz. No a postupne kráčame ďalej do chľaby. Už nám chýba asi nejaké 3 km, hádam aj menej. 15:46 a my sme práve úspešne dokončili prechod burdy aj s tým malým kúskom naviac smerom k Dunaju. A teraz ešte asi vyjdeme na výhliadku. No tak práve sa chystáme na posledný kúsok. Fajtik si ešte dofajčuje svoju cigaretku, ktorú si už teraz zaslúžil po tej turistike. Radošta, ty nejaké pocity povedz? Cítim sa veľmi dobre a veľmi príjemná turistika. To radi počujeme po dlhom čase, Radošta je spokojný. Dobre, čo som sa dozvedel je teda, že mesto, ktoré som nevidel, ako sa volá, je Ostrihom a tá bazilika bude len Ostrihomská bazilika. Takže to rozmazáva. A tu už prichádza aj... Radošta, zakývaj. Šťastnejší buď. Rado! Výhliadka úspešne pozretá a teraz už nás čaká len tuto pozrieť cieľové miesto krížovej cesty v Chlabe. Tak snad tam bude niečo zaujímavé pri tom kríži. Bohužiaľ na výhliadku, teda putné miesto sa asi nedostaneme, pretože je tam vstup zakázaný momentálne. Á, fajn, našiel cestičku, výborne, Fajto. Vďaka bystrým fajtovým postrehom, že vlastne na tú výhliadku sa nejde, teda putné miesto sa nejde cez súkromný pozemok, sa tam práve dostávame. Takže to je tu. Putnické miesto úspešne pozreté a tým vlastne končí všetko, čo som chcel pozrieť. Takže pomaly ideme dole. A tu je obyčajná cesta dole, ktorú sa dá ísť hore, o ktorej som nevedel. Teraz už chillujeme v nejakom hostinci u rybára. Máme 2 pivka, kofolu, pelendreky, pohodička. Ja teda nikto tu nerozumie po slovensky. Na zdravíčko. Aj to skončí? Počkaj ešte spodom. Posilnený kofolkou, pelendrekom a pivkom sa konečne vyberáme do Maďarska, kde aspoň vkročíme našou bázlivou nohou. A potom už ideme do Štúrova, bus do Štúrova. Tak zatiaľ chleba nejako neočarila, tu je nejaký kostolík, takže... Zajímavé ma, čo je to za dedinský zvyk, tieto bábiky, ktoré sú tu všade poukladané. Celkom creepy. No bohužiaľ, do Maďarska sa nedostaneme, pretože tak ako mapy CZ ukazovali, tadiaľ to sa nedá prejsť. Je to tu zatrasené, že stavebný pozemok. Tak svoju bázlivú nohu len hentam obchám za to a budem hovoriť, že to som bol v Maďarsku. A som v Maďarsku? Snaď som v Maďarsku.
Za hranicou. Dnešná turistika vlastne už skončila a teraz už len čakáme 10 minútiek. Tuto Fajt si akorát zapálil na autobus, ktorý nás zoberie do Štúrova. Tak tohto psíka, ktorého vidíte, práve asi unášame tomu pánovi, čo už to asi 5 minút píska a nevie, kde ten pes je. Dneska ho zabával Radošta a teraz ho zabáva Fajt. Počujete pískanie, no? Vyzerá, že sme to dokázali, autobus práve niekam odchádza, ale veríme, že sa len otočí a pôjde pre nás. Tak buď autobusár nesklam. Je to Hariva, je to šéf. Už sa vezieme autobusom do Štúrova. Radoš, tak sa cítiš? Dobre. Konečne sme niečo dokázali, tak ako to má byť. Ježiš, strašne úžasne sa cítim. Martin konečne nedostral túru. Ďakujem, to je všetko o mne. Fajn to ty? Ja sa že Mikus nedostral túru. Jeden prístup lepší ako druhý. Práve prišiel náš vláčik do Štúrova. Môžeme ísť. Nastupujeme. Tak, a už cestujeme vlakom zo Štúrova do Bratislavy. Dobrú chuť, Fajto. Ak ste videjko dopozerali až sem, tak vám ďakujem za zhliadnutie. Budem rád, ak zanecháte like, prípadne komentár alebo odber. Čo sa týka presných štatistík o našom výlete, vrátane presnej dĺžky, prevýšenia, času a aj mapky, tak toto všetko môžete nájsť dole v popisku videa. A ja sa s vami týmto lúčim a my sa vidíme pri ďalšom dobrodružstve.